Milí žiaci, dnes sa budeme venovať premene zmiešaného čísla na desatinné číslo. Zmiešané číslo je také číslo, ktoré sa skladá z celého čísla a zo zlomku. Robiť to môžeme v dvoch krokoch. Takže zmiešané číslo si premeníme najprv na zlomok. A potom dostaneme desatinné číslo. Zo zlomku dostaneme desatinné číslo vydelením čitateľa menovateľom, čiže vydelíme. Čitateľa. Menovateľom. Takže dáme si príklad. Máme zmiešané číslo 1,3 štvrtiny. Toto zmiešané číslo si najprv napíšeme ako zlomok. Čiže je to 1 jednina plus 3 štvrtiny. Čiže je to 4 štvrtiny plus 3 štvrtiny. A to sa rovná 7 štvrtín. A to sa rovná 7 delené 4 a budeme deliť. 7 delené 4 je 1. 1 krát 4 sú 4 a do 7 nám chýba 3, čiže zvyšok 3 pripíšeme si 0. 30 delené 4 je 7. 7 krát 4 je 28 a do 30 nám chýba 2, čiže zvyšok 2 pripíšeme si 0. A ideme, 20 delené 4 je 5. Dostali sme desatinné číslo 1,75. Ukážeme si teraz aj druhý spôsob. Tento druhý spôsob sa dá využiť iba pri niektorých desatinných číslach a pri niektorých zmiešaných číslach. Napríklad. Máme zmiešané číslo 2,1. Takže si to napíšeme ako 2 celé. A teraz 1 petinu si môžeme napísať ako 2 desatiny. Teraz dvojku si opíšeme a dve desatiny si napíšeme ako desatinné číslo, čiže máme 2,2. Takže toto je druhý spôsob. Tento druhý spôsob sa dá využiť iba niekedy. Teším sa s vami na budúce. No, dobrá.